Dobrý deň, priatelia. Predstavte si toto. Vaša drevená terasa vyzerá ako z katalógu. Žiadne zašednuté drevo, žiadne praskliny, len dokonalý povrch, ktorý odoláva dažďu, slnku aj času. Docieliť tento výsledok vôbec nie je až také zložité a nevyžaduje ani kopu peňazí a ani odborníkov. Ako to docieliť? Práve o tomto bude dnešný diel, kde sa dozviete, ako skrášliť a ochrániť svoju drevenú terasu práve pomocou terasového oleja Adler Pulex Bodenol. Dnes sa porozprávame na túto tému s odborníkom na ochranu dreva. Ahoj Tono, vítam ťa u nás. Ahoj Janka, ďakujem. Vypočuj si tento diel aj ako podcast na všetkých platformách. Sme efarby.sk, internetoví špecialisti na farby. Tak môžeš nám rovno povedať na úvod, že čo je vlastne tento Adler Pulex Bodenol? Pulex Bodenol je vlastne terasový olej, ktorý je vyrobený na rozpúšťadlovej bázi. Obsahuje v sebe pigmenty, ktoré sú vysoko farbostále a zabraňujú prenikaniu UV žiarenia do dreva a zároveň rozkladaniu tej terasy. Takisto obsahuje v sebe látky, ktoré zabezpečujú ako ochranu voči škodcom a plesniam. Takže tá terasa bude maximálne ošetrená v rámci všetkým neduhom, ktoré môžu na ňu vplývať. Takže je to olej ideálny na použitie na renováciu a takisto aj na novú terasu. Dobre, vedel by si nám povedať, že prečo by vlastne majitelia drevených teras alebo aj podnikatelia, ktorí majú teda veľké plochy drevené, mali siahnuť práve po tomto terasovom oleji? Že v čom je akoby taký výnimočný? Veľký rozdiel možno medzi tými terasovými olejmi na trhu je hlavne v tom, že ten Pulex Bodenol je to vysoko odolný a hlavne trvácný olej, ktorý vám vydrží aj v takých tých náročnejších podmienkach, ktoré tie terasy sú. Niektoré sú viac kryté, niektoré nekryté. Dá sa používať ako na klasické dreviny, exotické dreviny, takisto aj na VPC podlahy, čo sú vlastne kompozity. Tá účelovosť alebo použiteľné toho terasového oleja je naozaj veľmi široká. A aplikácia vlastne tohto terasového oleja je náročná? Akože zvládol by to človek, aj ktorý nemá nejaké skúsenosti s takýmto natieraním? Nie, je to vlastne olej, ktorý si myslím, že zvládne tú aplikáciu aj malé dieťa, pokiaľ mu to vysvetlíte. Naozaj, pokiaľ tá terasa je dobre vyčistená, odmastená, že sú tam nie žiadne rôzne flaky po starých nátieroch, tak tú terasu vlastne iba dvakrát natriete s medzisušením alebo s vyschnutím jednej vrstvy do druhého dňa, dáte následný deň ďalšiu vrstvu a máte terasu zasa na dlhú dobu ošetrenú. Áno, tak super. Tak mohli by sme si teraz prejsť také najčastejšie otázky od ľudí, od zákazníkov. Tak si pripravený? Ja som pripravený. Dobre. Takže, ako často je potrebné drevenú terasu ošetrovať s týmto terasovým olejom? Ako často? Veľa záleží od toho, či tá terasa je v nejakom krytom prostredí alebo nekrytom, či na ňu vplývajú nejaké vonkajšie vplyvy, čo sa týka snehu, dažďa, vetra, minusových teplôt. Tých poveternostných vplyvov sú naozaj sú rôzne a tu záleží aj od tej trvácnosti tej podlahy, takže tá terasa si myslím, že by sa mala udržiavať tak 2-krát do roka, po zime a pred zimou. Vždy pred tým nejakým teplejším obdobím, čiže je od jary do jesene a zasa pred tou zimou, aby bolo chránený voči tomu dažďu, ľadu a podobným veciam, ktoré vplyvajú na tú terasu. Takže ideálnym spôsobom je použitie 2-krát do roka. Dobre. Je nutné terasu pred aplikáciou brúsiť? Môže byť, že ho budete potrebovať aj vybrúsiť, ale hlavne vtedy, pokiaľ ten povrch je obsiahnutý nejakými rôznymi flakmi alebo vecami, ktoré neviete bežne dostupnými čistiacimi prostriedkami vyčistiť, alebo sú tam nejaké zvyšky starých nátierov, ktoré tam boli použité a možno aj nesprávne, alebo robili rôzne problémy, hlavne nejaké vizuálne, ktoré na tej terase vznikajú. A môže byť tento terasový olej použitý aj na terasy, ktoré sa nachádzajú vlastne priamo pri bazénoch? Sú tak povedať dva také prípady, buď sú v bazénoch použitá klasická chlorovaná voda alebo slaná voda. Môžete to používať pri obidvoch variantách, akurát pri tej slanej variante treba tú údržbu robiť pravidelnejšie, nakoľko tá soľ vplýva viac na tú drevinu. A tá odolnosť celej tej povrchovky je trošku slabšia pri tých slanších povrchoch, ale tým, že to budete povrchovo trošku periodicitne opakovať, tak tá odolnosť tým, že ten olej je
aj vodoodpudivý, bude super. Myslím, že je to ideálna varianta pre obidve varianty teraz, alebo tých obkladov a zvlášť, ktoré sú robené okolo bazéna. A čo robiť v prípade, alebo teda, že či je vhodný na to a ako postupovať, ak máme vlastne to drevo už zvetrané a také zašednuté? Hlavným alebo takým jedným z prípravkov, ktorými sa takéto drevo dá ošetriť, je Clean Multi Refresher. Je to výrobok, ktorý v spojitosti s správnym použitím a vody vyčistíte veľmi dobrú tú terasu tým, že naniesiete najprv tú terasu navlhčíte, následne na to natriete tento Clean Multi Refresher, nechajte pôsobiť plus minus nejakých 4 hodiny 20 minút a po tejto dobe túto terasu zasa tlakom vody vyčistíte, po prípade vyšurujete nejakou metlou cirochovou a necháte tú vodu odpariť a následne po ďalšom dni, pokiaľ je dobré počasie, nanášate polysbodenol v 2 vrstvách a máte zasa terasu hotovú a pripravenú na adekvátne používanie. Áno. A je vhodný tento terasový olej na všetky druhy drevín? Alebo sú nejaké také, kde sa použiť nedá? Je ideálny nielen na všetky druhy drevín, ale môžete to používať aj na exotické dreviny, na tunejšie dreviny, na exotické typy tvrdších drevín, takisto aj na VPC, to sú kompozitné podlahy, takisto aj na termizované terasové drevo alebo terasové dosky, ktoré sa používajú na výrobu teras. Takže si myslím, že je vhodný úplne na všetky tieto typy terás a podlahových plôch, ktoré chcete natierať. Super, tak to je ako výborné. Ako dlho vydrží ochrana po aplikácii tohto terasového oleja Bodenol? Ja vravím, už sme to tu opakovali, že si myslím, že je to tak ideálne robiť 2-krát do roka, ale tá trvácnosť si myslím, že dá sa predpokladať, že pokiaľ je to terasa zakrytá, tá vám vydrží aj do 2. roka, nemá s tým vôbec žiadny problém, ale ako náhle vplývajú na tú podlahu priame poveternostné vplyvy, že je to nenadkryté, tak si myslím, že je to niekde okolo pol roka až rok, aby tá periodicita tej renovácie bola taká, že tá terasa bude skoro stále ako nová. Áno. Inak, milí diváci, ja by som rada spomenula, že u nás na našom e-shope www.frb.sk nájdete práve pri tomto produkte Adler Pulex Bodenol aj naozaj veľa krásnych fotorecenzií od našich zákazníkov a takisto tam poskytujú aj také vlastne ich skúsenosti s týmito drevenými terasami a takisto vlastne s touto renováciou, s týmto olejom, takže nech sa páči, si ich pozrite. Môžeme si ďalej povedať, že či je tento olej potrebné riediť? Nie, neriediť. Tento olej je pripravený k priamému použitiu, takže nepridávať do toho vôbec nič, iba rozmiešať a natierať na terase. Áno, a je inak vlastne bezpečný aj pre deti a zvieratá? Po vyschnutí tento olej nemá vôbec žiadne zlé účinky alebo nejaké problémy, ktoré by mali pri bežnom používaní ľudia, s ktorým by sa mali bežne pri použití stretnúť. Nemajú vôbec. Takže vlastne bezpečný, neškodný, hej, nemusíme sa bať. A takisto aj napríklad, čo sa týka trávnika okolo terasy? Dajme tomu pokiaľ chceš tú terasu vyčistiť, Clean Multi Refresher, tak je to výrobok, ktorý je robený na prírodnej báze, na kyseliny šťavelovej, takže nebude tam vôbec žiadny problém s tým, že by vám niekde dookola uhynula tráva, alebo pokiaľ robíte aj v rámci nejakých jazierok, že by ste mali problém s rybičkami alebo s nejakými živočíchmi. Tak super. A aká je jeho vydatnosť? Vydatnosť oleja sa ráta plus minus niekde okolo 15 m2 z litra pri jednom nátere. Inak vedel by si aj dať taký tip pre ľudí, ktorí majú vlastne drevené terasy? Niečo im tak odporúčiť? To, čo by som možno chcel tým ľuďom povedať, je, že pokiaľ si spravia naozaj tú drevenú terasu, investujú do toho nemalé finančné prostriedky, aby si tú terasu udržovali, lebo pokiaľ si tú terasu nebudete pravidelne udržovať, tak tá vizuálna stránka a aj technická pri používaní tej terasy sa veľmi skráti. Tá doba vizuálneho pekného efektu terasy sa stratí po veľmi krátkej dobe. Takže odporúčal by som tým ľuďom tú terasu pravidelne udržovať a natierať Pulexom Bodenol, ktorý je na to priamo určený. Dobre. Takto ešte inak na záver by si vedel povedať našim divákom, že prečo by si mali tento terasový olej kúpiť práve od nás, FRB.sk? Prečo by si mali kúpiť?
jedno z hlavných devízií. Myslím, že to, že tým zákazníkom viete fundovane poradiť pri minimálne aj tých renováciách, ktoré ľudia robia pri tých terasách. A takisto máte ten tovar skladom a viete veľmi rýchlo doručiť zákazníkovi priamo na tvar miesta, kde to potrebuje. Takže je to jedna z vecí, pre ktoré by som si to určite vybral u vás. Dobre, tak ti ďakujeme. Ďakujem ti za rozhovor. Ďakujem aj ja pekne. Milí diváci, ak vás teda zaujal tento terasový olej Adler Purex Bodenol, tak nech sa páči, môžete ho zakúpiť u nás na www.frb.sk. Nezabudnite nás sledovať na YouTube aj na všetkých podcastových platformách. Nájdete nás tam ako podcast Renovuj by frb.sk. Majte sa krásne, dovidenia. Dovidenia.